Prečo si ma Gojo pokúsal, ty nezbedný havel? Toto je Damov pes. To je pravda. Veľmi. Veľmi nezbedný a mladý, ktorý sa veľmi milo ku mne pritúkal, nechce byť za Adamom a potom ma začal normálne že kúsať. Gojo, poď sem! A volá sa Gojo. Ale malý nezvedník. Ty si veľký nezbedný. Ne, malý. Ty čo robíš? Gojo, poď! Ideme. Dovidím. Zamkni. Filip nás dobehne. Filip zatvára všetko. Gojo. Filip zatvára všetko. Takže úplne. Filip úplne všetko zatvára. Filip, Zatvára všetko po ceste, čo otvoríme. Áno. A tento ešte. Filip zatvára všetko, čo otvoríme. Ale poriadne toto smrdí. Zatvárame všetko, čo zatvára všetko. A my ideme. Filip, že to zatvára všetko. Filip. Vlastne áno. Filip. Kviečinský. Stop. Nie. Filip z Kolobeško. Gojo. Ja som slepý a ty ma hodí. Gojo. Poď. Áno. Tak to je najrýchlejšie. Hodný. Dobre, tak to poďme. Jako? Myslíš takto? Áno. Chceš byť na kolbežke? Filip, chceš ísť na kolbežku? Jo. No. Díky. Ja idem točiť Goja. Vyťahni z kapsy mobil. Ham. No kusni ho. Nie, budeš ma pekne oblisovať ako teraz. No poďte. No rafni ho. Au. Ideme, poď go. Dobrý. Dobre, ty máš lepkavú kolobežku. Poď. Gojo. Dajme. Utekaj, Gojo, bežu. Lebo sa to nepáči. Poď. Ideš. Gojo. Gojo. Grca. Ja som to povedal, ja ti dám dole. Ja ti dám dole. Ja ti dám na YouTube. Kámo, daj mi ruksak. Ja sa natočím na YouTube, čo si povedal tomu psíkovi. Natočím to, budem mať 200 zhliadnutí. Rozbijem ti ešte k tomu mobil a Španiel, alebo zabijem čo? ťa. A my ideme. Gojo. Hnusného typka, ktorý sa osral. Nie, ja som najlepší týpek na svete. Najhorší. Tento pes je najlepší na svete so mňou, ktorý sa ku mne túlkal už 1 500 000 krát. Lebo ťa nemá rád. Hej, tento týpek točí tiež. Bro, ber si kolobežku. Na ceste ho hladkáme. Ber si kolobežku. Neberem, ty točíš. No čo? Si kolobežku, máš kolobežku. Jupi, aj tak sa lepšie točí. Teraz ja ti dám popomohatý. A veľký. Poď, Gojo. I can believe I can fly. Nekúhni sa. Ne. Helikopter, Počkaj, daj mi telefón. Chcem niečo Filipovi ukázať. Filip, na chvíľu podržíš Gojo. A what? Chcem niečo o Filipovi.